Sevas, vítam vás MN Gamers a tu je náš nový člen, že Kubo, Sevas. Ideme cestou do školy, čiže je to taký akoby... Nudný deň. Presne tak. Úplne v piči. Taký vlog. No tak vlogíček, dajme Vlogíček. tomu. Presne tak, pomaličky. A ja som Kubo aj on je Kubo, takže sme tu dva Kubovia. Je to veľmi zaujímavé. Zaujímavé. A ide auto. Auto ide. Aj oproti nám ide auto, aj... Škaredý ujo v ňom, daj si. Za nami ide auto. No, a dneska vás čaká to, čo ste ešte nevideli a Kubo nám ukáže hardstyle in the world. Takže hardstyle na rôznych častiach nášho sveta. Niektoré veci budú dorobené, to sa priznávam. Napríklad pri Soche Slobody, Eiffelovke a či ja viem, Čínskom more. To tam dorobím efektovo. Ale ináč by to malo byť všetko v pohode. Takže... Tak dúfam, že sa vám tu bude ľúbiť. Presne tak. A dávajte mi podporu na môj hardbastyle a na podporu môjho kamaráta toho, čo som teraz z Kuba, lebo chcem mu poblahopriať, akože chcem ti akože tak dať, že nech sa ti darí a tak, dobré. Presne tak, takže čaute a vidíme sa neskôr.